Cyklotrasa Poltár Rimavská Sobota je významný projekt pre región Novohrad. Železničná trať Poltár Rimavská Sobota bola vybudovaná v roku 1913. Sa naozaj teším, že nevyužitá železničná infraštruktúra sa zmenila na krásnu cyklotrasu, ktorá hravo dokáže konkurovať podobným projektom aj v zahraničí. Dneska sa prvýkrát veziem týmto tunelom. Teším sa na to. Železničná trať na juhu stredného Slovenska, ktorá spájala Rimavskú Sobotu s Poltárom, vznikla ešte pred Prvou svetovou vojnou, a to konkrétne v roku 1913. Kvôli zlému technickému stavu bola premávka na tejto trati v roku 2000 zastavená a 7 rokov na to trať definitívne zanikla. Jej dĺžka bola bezmála 30 km a na trati sa kvôli kopcovitému terénu nachádzal 160 metrov dlhý tunel, množstvo násypov, zárezov i mostov. Bývalá železničná trať však predsa len neupadla do zabudnutia. Územné samosprávy, teda mestá, obce, ale najmä kraj, čoraz častejšie začali hovoriť o tom, že ju chcú premeniť na cykloturistický chodník. Iniciatívy sa chopil Banskobystrický samosprávny kraj a sen sa stal skutočnosťou. V koridore niekdajšej železničnej trate vedie dnes, a určite nebudem preháňať, keď poviem, že jedna z najkrajších cyklistických trás na Slovensku. Cyklotrasa Poltár Rimavská Sobota je významný projekt pre okres Poltár a celý región Novohrad. Keď by som to tak popisne povedal, tak ide o 30-kilometrovú cyklistickú trať medzi týmito dvoma zmienenými mestami. 30 kilometrov je nielen cesta, ale sú to aj mosty a hlavne aj Ožďanský tunel. Výnimočnosť tejto trasy je v tom, že je to viac menej rovina, dá sa povedať, napriek tomu, že to ide cez rôzny terén. A rovina je to vďaka tomu, že je to trasa bývalej železnice, ktorá prepájala historicky tieto dve mestá. Avšak približne pred 20 rokmi táto trasa bola uzatvorená a následne v roku 2013 Banskobystrický kraj za symbolické euro kúpil túto trať od Železníc Slovenskej republiky. Som presvedčený o tom, že toto je tak významná investícia, že do 5 rokov budeme vidieť rozvoj turistických služieb pozdĺž tejto trati a celkovo to bude významný impuls pre rozvoj turizmu v danej oblasti, ktorá je mimoriadne krásna, ale dodnes nemala infraštruktúru na to, aby mohli sme naplno využívať potenciál tejto trasy. Táto dĺžka spolu s týmito zážitkovými mostami, ale aj tunelom, viaduktami skutočne bude lákať množstvo turistov nielen z nášho kraja, ale aj z celého Slovenska, pretože je to jedna z najdlhších, ale aj najikonickejších tratí, ktorá tu na Slovensku vznikla. Trasa sa skladá z dvoch etap. Prvá bola medzi Poltárom a Hrnčiarskou Vsou v dĺžke 7 km, približne za 2,2 milióna eur. Druhá etapa, zvyšok, to znamená 23 km, je približne postavený za sumu 7 miliónov eur a bude oficiálne otvorený na jar tohto roku. Chcem podčiarknuť, že tento projekt sa podarilo zrealizovať z prostriedkov Európskej únie. To znamená, že naši priatelia a partneri z Nemecka, Francúzska, Holandska a z ďalších krajín podporili výstavbu tohto projektu tu v našom kraji. A aj touto cestou sa im chcem poďakovať a som rád, že aj vďaka našim partnerom dokážeme na našom území budovať projekty, ktoré pomôžu rozvoju nášho kraja. Srdečne pozývam všetkých, aby prišli počas jarnej, letnej, jesennej sezóny a naplno využili túto trať, pretože skutočne bude stáť za to. Myšlienka vybudovania cyklotrasy spájajúcej Poltár s Rimavskou Sobotou vznikla v roku 2013, keď Banskobystrický samosprávny kraj odkúpil od Železníc Slovenskej republiky za symbolické euro bývalú železničnú trať, na ktorej v tom čase neboli už žiadne koľaje.
Prevádzka na trati Rimavská Sobota-Poltár bola v dôsledku rozpadu kolejového roštu pozastavená 1. októbra v roku 2000. V minulosti sa počítalo s rekonštrukciou, tá sa však napokon neuskutočnila a z čase medzičasom začali miznúť kolejnice, spojky, ktoré ich kotvili k podvalom, ale aj samotné podvaly. V máji 2007 Ministerstvo dopravy, pošt a telekomunikácií trať Rimavská Sobota-Poltár definitívne zrušilo. Preto sa naozaj teším, že nevyužitá železničná infraštruktúra sa zmenila na krásnu cyklotrasu, ktorá hravo dokáže konkurovať podobným projektom aj v zahraničí. Bez pochyby najzaujímavejším miestom na tejto cyklotrase je tunel Ožďany, ktorý je dlhý 160 metrov a postavený bol v roku 1913. Dnes už, ako vidíte, neslúži železničnej doprave, ale môžete sa cezeň previesť na bicykli. Táto cyklotrasa, ktorá bola dávno železnicou a teraz už je z toho tunel. A tunel je dlhý, ale nie je tak dlhý. A dneska sa prvýkrát veziem týmto tunelom. Teším sa na to. Pa, pa! Železničná trať Poltár Rimavská Sobota bola vybudovaná v roku 1913 s tým, že prvý úsek z Poltáru po Ožďany bol dokončený 6. novembra a celý úsek bol dokončený 23. novembra. Na tejto trati boli vlastne 3 stanice, 3 zastávky a pri Ožďanoch sa nachádzal dokonca aj železničný tunel. Železnica vychádzala zo stanice MÁV Rimavská Sobota a pokračovala do stanice Poltár Lučianskej miestnej železnice. A trať bola konštruovaná tak, že maximálne stúpanie bolo 16 promíl a minimálny polomer oblúkov bol 200 metrov. Celá táto trať bola využívaná ako pre osobnú, tak aj pre nákladnú dopravu, pričom nákladná doprava bola ukončená v riadnej prevádzke v 80. rokoch. Potom už pokračovala len osobná doprava a tá kvôli zlému stavu železničnej trate alebo tá kvôli zlému stavu zvršku bola zastavená 1. októbra roku 2000 a bola nahradená náhradnou autobusovou dopravou. No a vzhľadom na to, že v roku 2003 sa rušila osobná doprava na mnohých regionálnych železničných tratiach, tak vlastne bola zastavená aj na tejto trati a v roku 2007 bola táto trať oficiálne zrušená rozhodnutím Ministerstva dopravy.